Mesto Martin ale v sobotu neorganizovalo Deň detí len v areáli SIM. Množstvo sprievodných podujatí a atrakcií pre najmenších bolo ako každý rok pripravených aj na divadelnom námestí. A ak ste si chceli vychutnať aj, nebolo nič jednoduchšie. V tomto prípade svoju ústretovosť všetkým deťom a ich rodičom prejavil aj dopravný podnik mesta, ktorý v sobotu zabezpečil zo SIMu do centra a naopak bezplatnú kyvadlovú dopravu. A tak ste si mohli poľahky vychutnať obidve vydarené akcie. Vďaka tomu, že sme si asi vymodlili to počasie, o celý týždeň som sa pozeral, malo byť škaredo, naozaj dneska je pekne a je to pre tie deti. Ja som rád, že naozaj tá aktivita a energia, ktorú mesto a všetci do toho, ktorí dali či už dobrovoľní hasiči, záchranné zložky a všetci, ktorí sa spolupodielali na tej organizácii, že tá energia nevyšla na zmar a Deň detí je v plnom prúde a naozaj, že na námestí plno, v SIM-e v priekope plno a verím tomu, že naozaj, že takýto Deň detí tu budeme mať každý rok. A naozaj aj na divadelnom námestí to bolo tak, že deti nevedeli, kam sa skôr rozbehnúť a rodičia zas mali čo robiť, aby im stačili a nestratili ich z dohľadu. Lebo naozaj, kam človek otočil hlavu, tam iná atrakcia a zaujímavosť. Tam sa deti pretekali na motokárach, inde sa mohli dosýta vyskákať na trampolíne či skákacom hrade. Na inom mieste zas vo veľkom tvorili, kúsok ďalej sa im venovali príslušníci mestskej polície, na ďalšom mieste si prišli na svoje malé parádnice a mnoho, mnoho iného. A čo sa ti tu najviac páči? A malovanie nestov a vrkločíky a kreslenie na tvár. A ako sa ti tu páči, Violka? Pekne. Som videla klaska a zviera. Je to tu dobre. Bol som pozerať tú show, bol som si na zmrzline a tunak som baloval, to je všetko. Prišli sme s núčaťom, teda je tu dcera so zaťom a prišli sme, má sviatok, tak sme prišli na jeho taký prvý sviatok, keď chodí. Ešte to tak nevníma, lebo je maličký, má iba rok a dva mesiace, ale je kľudný, spokojný, náladu má, takže asi nálada je dobrá atmosféra. A ono sa hovorí, že to dieťa v sebe by si mal zachovať aj ten dospelý človek, aby sa mu ľahšie žilo. Ako ste vy na to? Áno, byť dieťaťom po celý život, to je veľké šťastie. Takže aj vy dnes slávite. Aj my dnes slávime, aj my dospelí, áno. Mňa držia pri tom detskom sne ešte tie moje deti, aj keď napríklad včera dcera chcela ísť na prespávačku ku kamarátke, a ja vravím si, že aj napriek tomu, že má ten neporiadok v izbe, vravím, pustím ju, lebo je to detstvo, nebudem ju držať doma, keď chce byť s kamarátkou, naozaj, že doprajme tým deťom naozaj krásne zážitky, doprajme im radosť toho detstva, aj keď nevždy nás poslúchajú a my sme neboli iní. Takisto takto berem aj tak ako rodič, viem sa ešte vrátiť do toho svojho raného detstva a robme naozaj tie veci pre deti a si myslím, že mesto Martin patrí deťom.